My teraz ponúkame takú možnosť, že vycestovať ani do zahraničia. Je to vlastne taká stáž. Máme dva typy tých stáží, ako GIP a GCDP, respektíve to znamená kultúrna profesionálna stáž. Pričom taký veľký rozdiel je medzi nimi to, že na kultúrnej sa jedná väčšinou o nejaké dobrovoľníctvo, buď teaching alebo práca na nejakom projekte. Potom v tej profesionálnej to je už nejaká práca vo firme, ako napríklad niečo v oblasti marketingu, financií alebo takéto podobné veci. Na kultúrna trvá tak približne 6 až 8 týždňov, možno sa môže natiahnuť do 12 týždňov. Profesionálna je tak väčšinou 6 až 18 mesiacov, ale dá sa nájsť aj od 3 mesiacov. Na kultúrnej vlastne tam máte vybavené ubytovanie, plus nejakú tú stravu. Na profesionálnej toto nie je, ale tam si dostávate oproti tomu plat, nejaký adekvátny na tú krajinu, na tú oblasť. Potom ďalej taká veľká výhoda stáži je, že tam máte vlastne svojho buddyka aj tuto na Slovensku, potom aj v zahraničí. Čiže to je človek, ktorý tuto na Slovensku vám pomôže hľadať tú stáž. Potom tam v zahraničí, keď tam dojete, tak vás vyzdvihne na letisku, predstaví vám to mesto, ukáže vám, čo tam vlastne budete robiť, tú prácu, predstaví vás tam ostatným ajsekárom, tým nejakým ľuďom, napríklad na tej škole, kde budete učiť. Potom tuto počas toho aj my zo Slovenska sa nebudeme komunikovať, až by boli nejaké problémy, čo by nemali byť, tak toto pomôže nejak vyriešiť. Som tam ešte k tomu povedal. Veľká výhoda týchto stáží je napríklad aj to, že dokážeme to dosť rýchlo vybaviť celkovo. Až by ste sa nás náhodou rozhodli, že máte už čas teraz ísť na stáž, tak kľudne vám to vybavíme teraz do pár dní, podpíšeme zmluvu a môžete vycestovať. Samozrejme sa to odporúča nejak skôr začať vybavovať, napríklad keď chcete ísť na leto, tak niekedy teraz v marci na tú kultúrnu sa to už oplatí vybavovať. A teda na tú kultúrnu tak v marci, v apríli, na tú profesionálnu už aj hneď kľudne. Na tú kultúrnu napríklad je ešte ďalšia veľká výhoda, že nepotrebujete väčšinou víza, keďže je to tak viac menej, dajme tomu, tak do 90 dní a tam ešte víza netreba. Na tú profesionálnu určite treba. Plus taký veľký benefit napríklad na kultúrnej stáži je to, že tam pracujete v medzinárodnom týme, nejakých 5 až 20 ľudí, pričom tí ľudia sú z celého sveta, čiže nie len nejakého jedného štátu, takže tam spoznáte okrem tej domácej krajiny aj ostatné nejaké iné kultúry. Čiže vlastne tam máte kontakty na ľudí z celého sveta, čiže potom neskôr, keby niekam chcete vycestovať, tak v podstate už máte takú výhodu teraz. Plus viac na tej profesionálnej je obrovská výhoda to, že máte pracovnú skúsenosť v zahraničí. To je dobrý bod do životopisu. Keď napríklad vyštudujete školu, tak hneď si ľahšie nájdete prácu s týmto, ako keď napríklad niekto vôbec nikde nepracoval. Tak to je také proste, že obrovské plus. Plus toto pomáha aj na kultúrnej. Že napríklad v tých jazykoch, keď niekto študuje ten teaching, tak bude mať takú zahraničnú skúsenosť v tomto. A to by bolo asi tak odo mňa všetko na toto.